Ešte vo februári 2006 si pán Berezňanin s rodinou objednal a uhradil zájazd do Bulharska v starostlivo vybratej lokalite, ktorú ponúkala bratislavská cestovná kancelária Solvex. Veľmi dlho sme hľadali tú dovolenku, nakoľko sme išli s 3 malými deťmi do 10 rokov, tak sme chceli veľkú obývačku, kuchyňu, kde by sa dalo pre tie deti aj variť. Keďže Solvex nemá pobočku v Liptove, klient uzavrel zmluvu o obstaraní zájazdu prostredníctvom cestovnej kancelárie Liptour so sídlom v Liptovskom Mikuláši. Čiže my sme prišli s tým katalógom, že chceme iba toto, presne nič iné, s tým, že ten Liptour vlastne naozaj upozornil na to, že ten Solvex nie je veľmi seriózny partner, že oni s nimi často nespolupracujú, ale ako som hovoril, my sme našli iba to jedno jediné, čo nám vyhovovalo, tak s tým katalógom sme išli do Liptouru a oni nám vlastne to pomohli objednať. Problémy nastali už na letisku v Burgase, hneď po opustení lietadla 7.7.2006, asi o 9. hodine, kde sa pán Berezňanin od delegáta cestovnej kancelárie Solvex pána Nikolaja Fenerského dozvedel, že sa v objednanom stredisku nemôžu ubytovať. Vielky Apollonia Beach v stredisku Cavacité mali byť z dôvodu nefunkčnej kanalizácie, ktorú poškodila povodeň, nevhodné na bývanie. Pritom my sme sa telefonicky 2 dní predtým informovali, či je všetko v poriadku. V Bratislave nám potvrdili, že je všetko v poriadku, čo pani aj potvrdzuje konateľka a píše, že oni sa o tom dozvedeli, o tých záplavách alebo teda o tom probléme až po našom prílete. Povodne v stredisku skutočne boli, avšak kancelária mala 4 dní na to, aby o tom klientov informovala. Tvrdenie, že sa o tom dozvedeli až v deň príchodu Berezňaninovcov, teda 7. júla, stojí na vratkých nohách, keďže cestovka má v oblasti vlastného delegáta a v tom čase boli vo Vielkách ubytovaní i klienti z predchádzajúceho turnusu. Ak zmluvný partner Solvexu, majiteľ areálu Apollonia Beach, nezabezpečil dostatočný počet viliek, chyba je na jeho strane. V záručných podmienkach účasti na zájazdoch a pobytoch cestovnej kancelárie Solvex SRO sa píše, že cestovná kancelária je oprávnená zrušiť objekt ubytovania, ak nastanú okolnosti, ktoré jej bránia poskytnúť služby podľa vopred stanovených či dohodnutých podmienok, pričom tieto skutočnosti oznámi zákazníkovi. Znamená to teda, že keď cestovná kancelária nemala informácie o povodni, nemohla sťažovateľa informovať. Nie je však cestovná kancelária povinná takéto závažné informácie včas zistiť a následne oznámiť? V tom istom dokumente v rovnakom bode sa píše i to, že za závažnú zmenu sa takisto nepovažuje, ak je ubytovanie poskytnuté v rovnakej kategórii alebo vo vyššej kvalite. Cestovná kancelária Solvex prostredníctvom svojej riaditeľky pani Irény Jalamovej tvrdí, že nimi poskytnuté náhradné ubytovanie bolo adekvátnou náhradou za objednané služby. Lenže nám neponúkli to, aj keď tvrdí, že nám to akože ponúkali. My sme bývali v apartmáne prvých 6 dní, vlastne 2 izby, jednoplatnička a variť sa tam dalo obmedzenie veľmi. To bolo náhradné, aj vlastne to mám potvrdené, že je to dočasné a 9.7. sa môžeme presťahovať do iného porovnateľného ubytovania. 10. nám už povedal, že to volá Rajský záliv, že do Rajského zálivu sa môžeme presťahovať. S tým, že samozrejme zo dňa na deň sa to menilo, dneska ešte nie je zajtra nie je napozajtra. Potom nás presunuli do iného hotela, lebo akože v tom prvom apartmáne to bolo na nevydržanie, bolo to v centre mesta, bol tam hluk, deti nemohli spať, do večera 12. diskotéka, no bolo to niečo iné, ako sme si objednali. A to nás presunuli do hotela, tiež nezodpovedal tým kritériám, no ale už nedalo sa nič robiť. Z penziónu Milena sa teda Berezňaninovci presťahovali do hotela Marína, kde ostali až do konca pobytu. A hoci sa informovali aj o predčasnom odlete domov, ten zrealizovaný nebol. Čo cestovná kancelária zdôvodnila vyťaženosťou letov v čase vrcholnej sezóny. Podobnú skúsenosť mala i pani Eva Juríková. Za Vielky Apollonia prijala na mieste náhradný penzión Marína, ktorý však nespĺňal požiadavky, ktoré si pred uzavretím zmluvy stanovili. Nám záležalo na tom, aby to bolo priamo pri mori, aby tam bol bazén, aby tam boli apartmány alebo nejaké väčšie plochy, s tým, aby tam bola kuchynka, aby sme si tam mohli variť. A ešte jedna z tých podmienok bola taká, keďže sme videli podľa makety, že sa jedná o stavbu, ktorá je v štádiu stavania, že bude 100% dostávaná a nikde v blízkosti sa nebudú stavať hotely. Ak to zoberiem z toho pohľadu, tak ani jedna z týchto podmienok na tvári miesta nebola splnená. Kancelária nesplnila ani základnú podmienku, že by nám dala ubytovanie tej kategórie, ktoré sme si objednali, lebo hotel bol dvojhviezdičkový. Moja priateľka, ktorá ten zájazd zabezpečovala, volala do tej kancelárie a kancelária ju 2 dni pred odchodom ubezpečila, že je všetko v najlepšom poriadku.
Nič sa však nemení na tom, že v komplexe Viliek Apolónia Beach, v ktorých mali sťažovatelia tráviť dovolenku, ľudia ubytovaní boli. Ja som sa tam bol v tom, akože v tých našich apartmánoch pozrieť. Hostia tam boli ubytovaní, aj hostia z cestovky CK Solvex. Vedľa nás na pláži ležali 3 rodiny z východného Slovenska, ktoré ako jediná tam tá kancelária ubytovala. Túto skutočnosť na žiadosť pána Berezňanina písomne potvrdila pani Marta Molitorisová. Ja tvrdím, že buď predali viacej tých apartmánov, ako mali objednaných, alebo tie apartmány ešte neboli vlastne dostávané. Chýbal tam nábytok, dlažby, omietky. Polovica dostávaná, polovica nedostávaná. V polovici bývali ľudia. Pýtam sa, ak boli povodne iba v polovici Vilkách? Nesúlad medzi katalógom a skutočnosťou bol aj v prípade detského ihriska, reštaurácie a bazénu. Lebo ten katalóg sa vydával, predpokladám, začiatkom roka, čiže oni vtedy ešte verili, že tá reštaurácia, taká verejná sa tam zriadi. My, keď sme tam boli, tak tá reštaurácia tam ešte nefungovala. Detské ihrisko takisto nie. Dôkazom je opäť potvrdenie pani Molitorisovej. Ten bazén tam bol, tam sme sa boli aj kúpať jeden deň. Bazén z počiatku nefungoval, začal fungovať až neskôr a teda delegát nás v úvode do autobusu takže zaklamal a povedal, že to bolo spôsobené záplavami. My keď sme to spoza plota občumovali, tak sme zistili, že pravdepodobne to záplavy neboli. Jednoducho investor im podľa mňa neodovzdal stavbu a oni to zamlčali. Ešte v auguste sme sa telefonicky kontaktovali s konateľkou cestovnej kancelárie Solvex. Kurtíková Katarína, televízia Liptov. No, prepáčte, no ja mám poradu momentálne, nemôžem rozprávať. Je to niečo súrne, alebo nie? Je to ohľadom pána Berezňanina Bohuslava, ktorý si... Nemôžem rozprávať, mám poradu. Dovi? A môžem vám zavolať neskôr? Solvex, dobrý deň. Dobrý deň, Kurtíková Katarína, televízia Liptov. Môžem hovoriť s pani Jalamovou? Pani Jalamová tu momentálne nie, ona odišla mimo kancelárie. Po niekoľkých hodinách nám do redakcie zavolal pán Jalama s tým, že máme komunikovať elektronickou poštou a poslať im otázky. Čo sme aj urobili. Priamych odpovedí sme sa však nedočkali. Tie nám chceli podať osobne. Na náš ďalší e-mail, v ktorom sme ich pozývali do štúdia alebo žiadali o telefonické či e-mailové vyjadrenie, už nereagovali. Reklamácie v takýchto prípadoch upravuje zákon o zájazdoch, ktorého dodržiavanie kontroluje aj Slovenská obchodná inšpekcia. Jej zamestnankyňa nám oznámila, že práva a povinnosti vyplývajúce zo zmluvy o zájazde rieši vždy na návrh jednej strany, súd druhej zmluvnej strany. Čo ma zaráža veľmi, ak ja žalujem tú spoločnosť sídli v Bratislave, tak ja musím dochádzať do Bratislavy. Od dovolenky uplynulo viac než pol roka. Za ten čas som v nádeji sa obracial na rôzne inštitúcie, počínajúc spotrebiteľskými združeniami, súdmi, Slovenskou obchodnou inšpekciou, policajtov samozrejme nevynímajúc. Bohužiaľ situácia je taká, čo sú si aj cestovné kancelárie vlastne v globále vedomé, že sú prakticky nepostihnuteľné. Hrozili vám aj žalobou za to, že poškodzujete ich dobré meno? To je taká perlička s tým, že som vlastne zverejnil internetovú stránku, spravil som o tom takú diskusiu na internete a dosť ľudí vlastne sa o to začalo zaujímať, tak cestovná kancelária podnikla právne kroky v tom smere, že poškodzujem ich dobré meno, chcem sa obohatiť, tak načas vlastne som musel to moje stanovisko prehodnotiť, tú internetovú stránku som vlastne pozastavil, ale pred sviatkami som vlastne stránku www.zlacestovka.sk zase obnovil a je to funkčné, takže hoci kto si môže pozrieť a medzi poškodenými boli aj policajti. Medzi poškodenými bol dokonca jeden sudca, ktorý tiež povedal, že na to je najlepšie iba zabudnúť a že s tým sa vlastne dneska v našej republike nedá vôbec hýbať. Turista nie je človek. Aj toto ste sa mohli dočítať v januárovom čísle časopisu Cestovateľ, v ktorom mala cestovná kancelária Solvex veľkú reklamu. Turista je jednoducho turista. Ale napriek tomu, že ho niekde niekto nepovažuje za človeka, svojich ľudských práv by sa vzdať nemal. Tak ako pán Berezňanin. Pre televíziu Liptov Katarína Kurtíková.